keby každé poleno svoju šancu dostalo, už by viacej nebolo iba hlúpe bremeno. Každý má svoj dôvod, prečo na tom svete je. Na každého rovnako sa slnko usmeje. Budem ťa volať Pinokio. Chýba mi také divadlo, čo by nikdy nespadlo, ktoré by nikdy nekleslo z umenia na remeslo. Do divadla zajdeš, odpoveď v ňom nájdeš, divadlo priláka, aj dušu tuláka, istota ťa nečaká. Nie je nič horšie, ako keď niekto vyzerá ako dospelý, ale v skutočnosti je to decko. Škola je do múdrosti, je v nej veľa radosti. Nájdeš si tam priateľov, prežijete kopu snov. Čítať, písať, počítať a tiež správne rozmýšľať. Učiteľ nám pomôže, nuda viac nič nezmôže. Teraz je práve ten správny čas. Takto podvečer si svoje dukátiky pekne zasadíš a ráno ani sa nenazdáš, nájdeš si tu svoj strom. Ja nešťastník, čo sa mi to zase stalo? Hej, Píňo! Kam ideš s tými babami? No, idem do školy, plôtik. Čo? Aby sa zo mňa stal skutočný chlapec. Pôjde. A čo, si tiež baba? Si normálny? Poď s nami! Ideme do krajiny zábav. No, tak to určite nie. Už som sa takto nechal raz okabátiť. Pinokio, poď, ideme do školy. Čítať, písať, počítať. Ale o chvíľu na ďal to pôjde sprievod. A poznajú cestu do krajiny zábav a vezmu nás za sebou. Je to tam úžasné! Zábava! A žiadne školy! Najťažšie je rozoznať, kto je pravý kamarát. Ten, čo s tebou zostane, mať ťa rád neprestane. Hurá! Mám vstupenku, ide sa do divadla! Slobodné divadlo, plné smiechu, útulný domov a vlastnú strechu. Môžeme sa vydať do sveta kraja, už na veky divadlo nás spája. Už na veky divadlo nás spája, už na veky divadlo nás spája.